ty sám si prislúbil, že keď sa dvaja alebo traja zhromaždia v tvojom mene, splníš ich prosby. Splň teraz prosby na užitok svojich služobníkov. Daj nám v tomto čase spoznať tvoju pravdu a v budúcom veku večný život. Lebo ty si Boh dobrý. Nemôže 16. 30. Máš voľno? Mám. Nemám nič 30. No tak dobre, prídeš do svetníka. A teraz v tejto chvíli viete, akože prežívam trošku tak, ako to bolo v čase v Nazarete, keď prišiel medzi svojich. Ale dnešné evanjelium, ako každé evanjelium, je veľmi nádherné a veľmi krásne. Ježiš vošiel do ktorej si dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Kristus prišiel teda, nemyslím seba, aby ste si to zase nevysvetlili zle. Kristus prišiel do našho chrámu. I na našho najusvietenejšieho arcibiskupa a metropolitu Jána, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky i na veky vekov. Že dáva kňazov a dáva ľudí a dokopy jednoducho sa vytvára spoločenstvo, ktoré chce si hľadať smer naozaj k večnosti, lebo to je dôležité. Ja chcem poďakovať tu na otcovi Jánovi za to, že prišiel medzi nás, prvú tak objasním začal, hej, že sme volali do kúzy a tak ďalej, hej, no, tak treba stále, hej, volať diplomaticky, lenže ja som vedel, že nemôže byť do kúznic.
hej? Lebo že tam má akcie, on sám, ale slúši sa, že ho zavolám na párnosť, no a už som mal v zálohe, hej, dobre, a druhý termín potom si už zoberieš. Tak už veľmi veľa nemal čo, ale som vďačný, že prišiel, pretože jak on je starý to rodák, viete, no a keď pred rokom, keď som prišiel na Kuzmice, keď mi povedali, že Kuzmice a Slivník, no tak mne sa vynoril vlastne on a jeho manželka. Pretože tak si som si to pamätal a preto mne to bolo naozaj blízke a pre mňa on je spätý, ja s tým. Lebo sme starší obidvaja. Ty si ešte starší, no ale ja som ešte mladší. Boli sme spolu v seminári jeden rok. Ja som ti ďačný za slova, ktoré si povedal, pretože naozaj je to dôležité a možno niekedy pre nás asi by bolo múdre, keby piatok nebol pôst alebo nebola zdržanlivosť od mesa, viete, ale zdržanlivosť od času na hlúposť. Možno, že by to bol taký razantnejší potom tento deň piatočný, ale už no ako to je, ale veľmi pekne si nám to všetkým povedal, že ten čas je dôležitý. Čomu ja venujem svoj čas? Pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Pán povedal, nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo ako budete súdiť vy, tak budú súdiť aj vás. A ako mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Prečo vy? Premúdrosť, Hospodine, počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. Počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým.